Zdravím vás ľudia a vítajte pri dnešnej pútavke. Dneska by som vám chcel začal ukázať, ako som ja začínal na YouTube. Čiže vždycky natáčam cez tento program YouTube Catcher. Do popisu vám dám stiahnuť. Dobre, to si stiahnete. Potom vám v ďalšom dieli ukážem nastavenie. No, chceme si to možno rovno ukázať. Čiže, skúsme ako Max, môžete nastaviť mikrofón, ktorým to budete natáčať. Je to screencatcher, nič, iba dáte si iba screen record. Tu nás, keď si chcete, že napríklad nemám start, aby som začal natáčať, tam mám F7. Potom si chcete natáčať, že kurzor, ja to mám. Toto mám už také. Ak si neviete rozhodnúť, aké meno máte, tak si dáte www.teamxo.com. Dávam tiež do popisu. A tu nás máte kolónku, že YouTube name. Toto si môžete vyplniť, ale ja to nevyplňujem. Čiže máte nejaké YouTubeové mená, ktoré by ste si mali. A keď dáte Steam, tak vám ideme ďalšie. Modlou napríklad Piataru. A nie toto Biget, čo mám, to mi ide vidieť na ale tak. Tak presuníme sa k môjmu kanálu. Toto, ako som toto urobil. Čiže dáte si túto stránku, ja to mám v histórii. Čo to mám. pixlr.com na editor lemon. Takže dáme si new imaging. OK. Dáte si toto. A tu nás si vyberete. Napríklad si vyberiem toto. Hej. Dáte takto. Tu môžete takto. Tak, potom, ak to chcete začať napísať, dáte takto, napíšete alebo hoci to sú vaše meno, meníte veľkosť, tak chcete takéto, alebo také, si zmeníte farbu. Ale pozor, keď dáte toto, ešte toto musíte zmeniť, ste to mali tak, OK, a máte to hneď. Potom, keď to chcete uložiť, tak dáte File, Save. No dáte už to OK. A tu nás vyberete, kde to chcete. No dobre. To by bolo asi všetko, ako som začínal na YouTube. Profilovku, to by ste mohli vedieť. Toto číslo ma tu trápi. Dúfam, že sa to zmení. Lebo tak si tu nakliknete, tak to máte Facebookovú stránku. Musíte dať 100 lajkov, kámoš. Dobre. Tak, toto myslím, že môže byť všetko z dnešného videa. Dúfam, že sa vám to páčilo. Ak áno, dajte like. Ak nie, samozrejme, najhoršie je dislike. A ak vás to pobavilo, tak vám to hlavne pomohlo, tak dajte odber. Majte sa.